Nazdar, ľudkové chlapé, tu sa vítate pri ďalšej časti gameplayu tejto popiči zavislačiny akcie s názvom Satisfactory. Dobre, nebudeme zdržovať a hneď sa do toho pustíme. Let's go and have some fun. Čo tu je nové? Continue und let the hand begins. Ja, ja som chcel ešte pohľad to. Dobre, čo dneska urobíme? Tuto máme tu ložisko Keteriuma. Takže to si napojíme. Pôjdeme si hneď doplniť benzín všade. Toto bude. Toho Iron Ore by sme mohli niekde upratať. Perus. Čo ty sa šivak, jak hovoríš? Synu, musím ťa dojebať. Tvoja dochádzka je nič moc. Voľno, či makáš? Nieč ani Lukáš tu nebol dávno. Až nejaký som moc presvietený. Máme si svetelnosť dole. Praško! A kedy som bol na teba dobrý? OK. Máme plný inventár. Dobre, toho... Poznáš túto hru? Kamo, závislačné koko. Jebe. Brutalitka. A... Ukážem ti za chvíľu, čo sa mi podarilo nakraftiť, len musím palivo, aby som mal elektriku. Jediná nevýhoda v tejto hre je, otravné to ako kokot, že musíš držať medzerník, aby si kraftil. Magic. Pozri sa, tohleto ja volám, že Mad Monk Power. Toto, čo teraz vytváram, je biomas. Toho sa buď vytvára benzín do motorovej píly, ktorou získavam listy. Tuto vidíš listy, drevo a micelia, to je taká prkotina na zemi. Ale z toho všetkého sa vytvára ten biomas. A biomas sa dáva do spalovne, ktoré využívam na to, aby som mal onu, elektriku. Jedna spalovňa týchto 200 bodov biomasu mi vydrží 20 minút približne. Ale hovorím, no je to kurva zaujímavá hra. Ja ti ukážem, počkaj. Kde má... A posledný šulok, dobre, doplníme. Pozri sa, ty máš takto spalovne. A sa mi zdá, že som to doplňal predtým, než som včera končil. Ale nevadí, doplníme to znova. Ani moc nie je. Niektoré... No do piče, dobre, to bolo tesné. A ty ako náhle sa ti milnie spalovňa, že nie sú v nej súrky, viebe poistky a na čokoľvek je napojená cez tieto káble, tak to prestajem vyrábať. Už ich tu mám trošku viacej, tých spalovní, ale uvidíš, čo tu mám. Kúkaj, toto je moje skromné kráľovstvo. Tu mám elektrárne na uhlie, lenže uhlie zas mám ho tak málo, že to nestíham. Pasy to nestíhajú nosiť, ale včera som si vylepšil konečne pas na trojku. Táto želatina sa používa, keď pristávaš takej jumpovacie prkotiny, aby ti to zjemnilo pád. Ale mne to je jedno, ja to nepoužívam. Z tohto. Toto sa používa na transport. Kúkaj na to, jak sa to delá. Uiii.
vidíš, toto je moja skromná bejska. Nič hrozného, chvíľka stávania, jeb. Začínal som, áno, presne s touto budovou. A teďka tu mám takéto jemné sklady. Dobre, toho si to doplníme všetko do 200. A čo ty náš, jak sa máme? Jak sa máme, užívame voľno? Dobre. Teraz zosortuj to. Tohle to by sme mohli... Jeden si zoberme ešte so sebou. A všetko doslova v tejto hre na. Všetko potrebuješ všetko. Vidíš, tu to už došlo palivo. Takže mi prestalo vyrábať. Čokoľvek som tam mal napojené, tak buď niečo vypalo, že prestalo vyrábať. Ono či to našťastie v tejto hre tak pekne ukazuje. Ja ti ukážem. Vidíš? Zelené. Keď továreň nie je napojená na elektriku, alebo má menej, tak už ide zo zelenej na žltú. A keď je červená, tak to znamená, že si úplne v piči. Pozor, tu mi napríklad vytvára železné platy. Ty si môžeš vybrať, čo chceš vytvárať. Tu mi tieto železné platy vytvára. To mám napojené pásom na smeltra. Toto ti vytvára tehličky, buď železné tehličky, medené alebo ketrium. Ketrium mám tuto niekde baňu, ktorý sa chcem dostať teraz. A toto mám ešte napojené na baňu oného. Železa. To je taká jemne komplikovaná hra. Žiadny extrém. Toto všetko, by the way, som postával za 28 hodín. This is my skromná base. Toľko sranda. Ale teraz, včera, hneď ti ukážem, ak si ešte tu. Je toto nie je pripojené na nič, ale mohli by sme ho na niečo pripojiť. Je tak preto má oné. Preto má červené, lebo nebol na nič pripojený. Takže ja to takto urobím. Ja to naťahnem sem, teba, pešaku. No poď, nechcem predávať. Kablik naťahneme semhle. Ty poď. Do piče. Nevadí. Ty poď teďka semhle. A k týmto panelom ho chcem dať, lebo tam mám baňu, ktorú chcem rozbehnúť. Poďme ju rozbehnúť hneď. Koľko máme cementu a ďalších pičovín? Cementu máme kurva málo a... Iron plate to tiež, dobre. Takže musíme ísť sem do basky spátky. Ono to je. Nabereš surky, postavaš. Ináč, všimni si tie hory. Tam hore som už bol. Come on, tu má 3 mesiace. 1, alebo 2, neviem, teraz isto. A hovorím, túto. Ak som, pokiaľ som nezačal hrať túto hru, myslel som si, že Minecraft je komplikovaná hra. Ako keď bereš to stávanie a tak. Ty máš takto pasovú výrobu a môžeš to ešte takto rozdielovať, pozri sa. Týmto pasom ho postaváš, jeden vstup a 3 výstupy. Čiže máš 3 ďalšie, alebo 3 pasy môžeš takto spojiť do jedného. Dobre, ale ja sa idem sem pozrieť, lebo tuto mi vytvára... Ty potrebuješ 25 týchto skrutiek, aby ti to išlo pohode, aby ti to vytvorilo jeden tento rotor. A tam vidíš, jak mi do toho idú skrutky. Dobre, takže musím nájsť, kde mám nejakú zásobu skrutiek. Tá by mala byť toto. Či? Nie? Už nevyrábam skrutky? Počkaj, táto by sa byť plná, takže... baby, thank you. A to je len jedna 500 toto. No toto nevyskočím, takže kde je najbližší rebrík? Poď sem hle, braško. Hovorím, táto hra je kurva komplikovaná. Keď toto hráš unavený, toto je, by the way, dvojkový pas.
Hneď ti ukážem, jak to tu chodí. Toto je dvojkový pas. Ten je, preniesie 120 curiek za minútu. Včera som odblokoval tento trojkový pas. Kamu, ten preniesie 270 curiek za minútu. Ukážem ti to na názornom príklade, jak vypadá trojkový pás. Ja musím byť pripojený na niečo, tak nič. Ukážem ti to v praxi, kde už prenáša surky. Tam, do piče, tam uvidíš to psycho. Tuto sme chceli ísť. Postavať. Tento. No, postavať. Doplniť zásobu. Takže pome. A to dňa, toto všetko úplne, tohle, to všetko som si ja postal. Ideš rotory, koľko máme? Víš, poď sa. Teraz tu mám 4. A ja si takto doplním zásoby a hneď mi to krásne vytvára. A toto máš na chvíľu. 200 vytvorí skrutiek za minútu. Nie, počkaj. 8 za minútu vytvorí týchto. Takže doslova 200 týchto skrutiek sa minie za minútu. Tu je naň napojený ten pas. Ukážem ti to príklad, jak vyzerá pas trojka. Toto. Toto je trojkový pas. Vidíš ten rozdiel oproti dvojke? Kamo, pozeraj, toto je trojkový. A toto je dvojkový. Dobre, psycho, čo? A. Toto je dvojka. A tuhle to... To tento pešak je trojka. Dobre, ale ja som si chcel pozbierať curky. Dobre, takže potrebujeme... Čo nemáme? Toto by sme mohli dať ešte do ďalších spalovní, lebo ešte aj tu mám. Kamo, hovorím. Ja musím strašne rozbehať one. Tie uhelné bane. Napojiť tam všetko trojkový pas. Dať tam trojkový ony. Ťažiť. Trojkový. Dvojkový. Pozri. Produkcia. Tento dvojkový tam musím dať. Dobre, na to potrebujem tie trúbky. 10 henty. Kamo, toto som raz niekde našiel. Encase Industrial Beam. Jebe. No dobre, to bude zaujímavé. Dobre, ale teraz ti ukážem, na čo vlastne všetky tie surky ty ťažíš. Počkaj, tuto máme čo? Tých máme dosť. Limestone nepotrebujeme, cement potrebujeme z tohto. Ako ono je to väčšinou behanie, zbieranie suriek. Dobre, takže zober. Mám... Toto nepotrebujem. Pretože to sa nepoužíva na kraftovanie, to je ale na kraftovanie tohto. Toho biomasu. Dobre, toto máme. Reinforced, tých máme dosť veľa. Ale ja chcem ešte aj klasické, takže tí sú... Tuto, nie? Nie, to sú reinforced, hej. By the way, dvojkový pás vytvára sa reinforced. A trojkový vytvára z týchto. Steel beam. To som včera vytvoril, že môžem to one. Počkaj, ale ti ukážem, o čo tu hlavne ide. Ty nazbieraš surky. Tuto ti to ukazuje, koľko čoho potrebuješ a hodíš to tam. Koľko čoho potrebuješ, hodíš to tam a to ti odblokuje. Dobre, crafting nepotrebujeme. Iron plateov máme dosť. Betónu máme tiež dosť. Kablikov máme málo. 200, 200, 132. Takže káble boli tu. Tu, hej. Zasortuj to. Ešte jedný si zober. Títo šrobiky, ani toto by som nepotreboval. Iron rod. Ty by sa mi hodili dosť. Ty by sa mali tu vytvárať. Trošku komplikovaná výroba, čo hovoríš? Ale iba slightly. Nič extrémne. Tuto. Tohto vytváram pas trojky. A mám ich iba 114. Do piči tam. Uah. Dobre, tu by mali byť tieto, no jasné. Tie som chcel nejaké.
Mohol by som si sem hodiť pár reinforced. Zoberieme si aj železné trubky. Čo nepotrebujeme? Tieto rotory. Až tak moc. A tieto rudy tiež. Zober ešte dve železné trubky. Teraz poď k truhličkám, tam si to preusporiadame a ideme sa tomu venovať. Ale hovorím, neviem či si ešte tu, ale táto hra je iné psycho. Dobre, čo nepotrebujem? Toto je iba 13, to by sme mohli dať do prdele. Týchto 20. Čo ďal dáme? Uhlie a železné ingoty. A poďme postavať niečo na lepšiu prepravu. Takže poďme sem hoje. Poďme bražko. You can do it. Sem by som si mohol dať. Ďalšia by ma takto odpalilo. To nie je zlý nápad. Kde to až doletí ukáž? Fú, to je moc ďaleko. Takže to udeláme. Ok, otoč ho. Poď skúsiť. Takhle nejak. Počkaj, neviem kde to testuje. Je to na plošinu? Vyzerá... Ja by som ho chcel napojiť presne na toto. Takže, ty ideš hen tam. Takže musíme urobiť takto. Dáme foundation. Dobre. Toto by to mohlo stačiť. Peťka, transport. Ešte. Tady. Bude to dosť? Bo teraz som si nistý, do prdele. Zeštíš? Poďme to. Skúsi takto. Aha, nie, elektrika. OK. Toto väčšinou na tej hre má seriak hovado. Väčšinu času ty nemáš elektriku. Čiže ty to musíš takto pospájať, aby tie stĺpy boli na seba napojené, keď sa samozrejme dá. Jeden zeštíš. Poďme. Wire is too long. Aj toto má série. Ale nevadí, čo už. Poď, postavaj sa. Dobre. Teraz by ten fešak mohol... Jo, ukáž. Áááá. Škoda. Tesne. Toto je na predávanie. Takže tým pádom, daj postavať foundation. Semhle. Transportík. Skúsime takhle. Power. Ale keď sme tu, tak najprv si naberieme... Kde je tá tovareň? Teda tovareň, ten sklad. Chceme sa dostať k tomuto. Takže si im takhle vyjebeme. Ale toto sa neklepne, lebo by ťa to odpadilo zase do piči. No. Rampička. O takhle. Takhle a... Takhle. Im tu nevadí, že stávaš cez budovy, cez seba. Koľko? 27? Hezky. Dobre. Myslím, tieto kocky sú mi asi tak napad. Ale pre istotu si necháme nejaké do seba. Dobre. Takže teďka poďme hore. To je tá motorová pila, čo som spomínal. Počkaj. Kvôli mňa skôr som sa vyjebal. Dobre. Takže pokus číslo 2. Jdeme test drive.
Zlato, nebudem sa pozerať, dobre? Ja verím, že to odpali. You can do it. Piča! Prečo ma to dopalilo sem? Keď mi to ukazuje, že doletíš až sem, no ja mňa jemne z tejto. Nevadí. Powerline a... Teraz ešte ešte pohoda. Nenapojený, počkaj, ale teraz nebudeš letieť. Aha, teda nemá elektriku. Joj, ha. Predaj. Tu niekde si bol napojený. Ja si ťa nájdem. And let's check this shit out. Ty čuraku. Som to nepostával. No, postával nejaké napojenie. Dobre, jedna je tu. Teraz musíš pachčiť. Brňa neserma. Oh yeah. Ešte želatínu trafím. Pecka. Dobre, to by sme mali. A poďme teraz. Teraz ti ukážem môj najvzácnejší poklad. Moju lásku jedinu. Trojkový pás, trojkový pás. To je to železo, ktoré odlievam na to, aby som mohol ten pás stavať. Jen tá prvá vec, čo tam vidíš. 21, 16. Dobre, belt 3. Foundation 1 meter. OK, OK, lepšie nebude. No poď to čeknúť. Dobre, tento je, vypadá, že je vybavený. Ako sú na tom naše... uhelné sklady. Takže poďme na to. Belt 3, pecka. 3, 3, wow. Čakal som, že toto bude horšie. 3. Jebe. What the fuck? Som tady už byl. Jedničkový belt, no mňa jebne. Takže logistika. Poďme. Čakám, jak priprčíte. Ty pičo, to je rýchlo. Mne to ide rýchlejšie, dobre. Takže teďka, čo sme chteli dál? Hopa. No to má aj vidno ten rozdiel, aha. Tento má aj tie okraje väčšie, aby mi to nevypadlo. Sice ono to ani z jednotky nevypadlo, ale nevadí. Kový belt. No ale ja to nevidím, piče. Tu mám zase, z tohto sa toho železo vytvára. Z uhlia a z iron ore. Dobre, kde to je? Kde tá koncovka? Tak jebe ti. Jaj, ono to bolo niekde tu, jasné. Chápem, lebo toto je tiež uhlový ony. Alebo cez to toto išlo? Podľa mňa to išlo. Či? Ano, tady je to jouly. Takže máme jednu, druhú. Ty ideš do tej továrny. Super. A tady. Tady to je. OK. Trojkový veľtík. Und. Tam.
Dobre, teraz chcem vidieť tú rýchlosť. Wow. Pecka. Jak na páse. Ťažič. Alebo k tomu budem sa potrebovať... ...stavať Mindra. Neviem, koľko stojí Mindra. Bajska je tu. Dobre, poďme ešte za tými ťažičmi. Ako vidíš, je tu krátka štreka. Tomu, prečo mi toto pripomínalo, ako keby bola nejaká oblúdka. Save it down. Lohotka, dobre, ty to prenášaš. Hore. Piče, to som to mal vrchom zobrať. Ja sa zase sklepne, kľúci. Nevadí, ja s tým jebem. Dobre. To ma nepotvrdilo, takže... To je také, kde človek je mne unavený po rannej zmene. 2. Dobre. A tady sú moje uhelné baničky. Takže jak to vymyslíme? Jo. Pecka. No čo hovoríš na hru celkovo? Nevravím, že je to nejaký luxus, ale... No je to fakt zaujímavé a chytlavé. Som to mal napojené. Hej, výroba sa trošku zrychlila, jak sú na to moje továrne dymia? Nech nevidno, nevadí. Takže poďme túto ťažiacu súpravu alebo aj dve vylepšiť. Á, ani zaťažiť netreba, super. Sa mi líbi. Čurák, na chvíľu ťa pochválim. Už si robíš, čo chceš. Jej! Aha, okej, nič som nepovedal. Adam out of space. Takže máme presne dvoch minerov. Tým pádom... ...to môžeme ísť rozbehnúť. Encased industrial beam, ja to zase nemám, mňa jebňa. Nemohem tie sračky. A hneď vyrába, prosím. Jo, baby, vypadá, že sa hneď napojil. Tepecka. Či? Ja nemám elektriku. Hovorím, v tejto hre... Kurva, veľa toho musíš riešiť. Však to sám vidíš, si tu chvíľu. Vidíš, aké psycho. A poďte von, poďte. Platina. Oh yeah, ukáž sa, ukáž sa. Ukáž sa, poď von. A toto všetko si musel postavať, aby... Tá zasraná... Prečo neťažíš?
Aby sa to rozbehalo a fungovalo. To neberá nič, ja mu dám znova pás. Kurňa, ja tohle sa sme chtieli. Vum, full speed. Poďme pozrieť ten pás, jak na to vypadá, lebo keby chcem postavať ten miner dvojku, potrebujem tie prkotiny biele. Tých mám doslova pár, lebo som našol v straskotanej lodi. Ale nevadí. A na mňa normálne ide únava. Jebe. Poďme pozrieť, koľko mi zatiaľ nakraftovalo tých pásov, ale toto je zrabič. Iron Ore. Chcem, by sa mi hodila ďalšia ona. Železná. Dávaj. Nice. Á, nejaký to... Aha, fešak, poď. Áno, je to rozdaj. Aktivita. Lipej sa. Daj mi dvoje, brnčo. Ani zobrať to nejde, mňa klepí. Tečka. Na pás. To je červená, takže to je nevhodí, aby vyrábať zatiaľ. Táto skrátka sa mi ľúbi, že ty sa proste len postavíš na pás a ono ťa to tam dovezie. Kámo, ja zaspávam normálne. Sorry, ľudkovia. Dobre, uhlie mi sem ide. A čo ty teraz hrávaš, Maťo, ak si ešte stále tu? Tuto by sme si mohli dať... Orťačik hore. Jak vysoko to pôjde. Takto hra by sa mi to ľúbilo. Musíme to nejak lepšie vymyslieť. Jumpa. Vrátku si tu. Ktorého ťa napojíme. 3 zo 4. Funguje. Sice tak LTT, ale nevadí. Sem by sme si mohli dať.
tu netrebu rampičku. Pecka. Kde to? Máme ďalšiu skrátku. To píči. Kámo, jak so mnou vyjebala? Musím sem dať ochranu pre postihov, ako som ja. Dobre. Takže poďme naštíviť svoj odpalovač. Wound. Uiii. Easy. Pecka. Kámo, ja som sa tam skoro zas jebejtol na... Jebe! Dobrý psycho. Dobre, a sme hore. Teďka, kam sme chceli ísť? Som si to chcel toto upracujeme. Týchto máme strašne veľa. Kabliky tiež dáme nejaké do prdele. A poďme do bejsky. Kava bongalo posledenejšie. Auč. No čo, tak som sa trošku jebol. Nevaj, tak zoberieme tu. Počkaj. Super. Rampičku máme. A... Budem musel ísť do vecky, dobre. Ty prečo nevyrábaš? Čo by to dáš? Iron plate? Hej. Nie, my pôjdeme tam ešte na úplne. Koľko máme modrých krobov? Ani jeden. Ty zmrdé. To je parchant. Dobre, to by bolo voľné miesto v inventári, toto je čo? Ty pasy. Týchto slabších plejtov máme strašne moc, takže takhle. Tablík by sme tam mohli tiež hodiť, dobre, ukáž, koľko máme miesto v inventári, celkom slušne. Čoho sme sa ešte... Steel pipe. Čo sme chceli ešte vylepšiť? Lebo ja už neviem, tak. Ale ja si fakt sa pojím asi prespať ešte. Chcel som ísť takto skorej ako streamlady, ale... Ty vole. Máme. Rainford, hento 300. Betónu máme tiež dosť. Hento hoga môžeme si upratať. A... Čo vycraftíme? Teraz nám aj rozmýšľam. Hog remains, tady. Máme. Rotory. Betón máme. Tyto kocky by som dal do prdele.
Železný ingot. Dobre, hentých máme 300, to by som si dobral ešte jednu 200, aspoň hentých čiernych. Aj tí klasické platy, lebo tých mám tiež nejak menej. Takže poďme na to. O, 143. Je to luxus, čo sa čakal, ale nevadí. Poď hore. Aj tu máme kabliky. A dokonca iron platy. Jeba. OK, opúšťame vás, ideme na rande do púšte. A takhle nejak vypadá moja skromná base. Kámo, toto vyzerá kurva dobre teraz. Ty pičo. Peťka tudy hle. Jep. A tebe to nevadí, lebo sa nažeraš týchto orieškových oriešku. Ja to som tam ja vyhodil. Ale tady máme hydliací stromček, dávaj. Jen to je čo, klopor? To je klopor určite. Mám ja fakt vypína. Toto je čo? Iron? Impure. Nečisté. Toto tu ešte je takéto rozdiely. Že musí byť čisté a nečisté, no mňa jebne. Dobre, tu je tá tovareň. Asi ju rozbehnem a potom sa kašľam na to. Idem sa prespať a o nejakej 7. večer to zapneme, alebo tak nejak. Kde som natiahol tí elektrické slpíše? Tady. Poď bližšie. Poď, že mi on ešte riadil, zakázal. Ale mne to nemyslí, keď človek nebude spať, ako spravil som si pekne zelený čaj, ale dojebanosť je dojebanosť. Ty poď. Čeknúť. Tomu prečo na to nie vyliesť? No veď za to. Ako ľudko, ja fakt osvojenec, ale fakt som si myslel, že to vydržím. Keď som spal iba 3,5 hodiny. Ale boli už aj horšie veci. Kto som chcel z hore?
On sa nezjebe, len sa nezjebe, bráško. Táto vieža ma tu serie. Zavodzala akurát tej potrebnej cesty, čo som potreboval. Dobre. Čo je hento sakra dole? Pre nových ľudí. Ó, pre nových ľudí, to piče, mne už to fakt zjebenec tam. Pre novú tovareň sa to oplatí. Smelterík. Tento vlastne, aj tento oný ťaží. Hovorím, ľudkovia, sami vidíte, aký je človek dojebaný. Niekde začne vypúšťať na pás, alebo pás nebude fungovať. Ty čuráku. Som vedel, že mi niečo takéto urobíš. No. Dám jednu tohohle. Ten je nič sám. Biomas burner. Dá ešte jedného. Som bolo spravil. Ty daš sem hle a ty takže dáme zatiaľ kvalitického minera. A ja som už stával. Takže ak vyzerá moja nová Asurka, jak to vypadá, pochoval sa zlato, show me goodies. Ty pičo. Dobre. Smelterík. Mi to tu pekne zlieval. Ak si hovorí, toto je všetko dobré. A 20 henty chodte do piči. Je čurák. Nech sa zadržnú hendol kosúriek. Ty vole. Ja aj tento nenapadám na kliku teraz, že? Hej.
zlato. Budeš za 5. OK, bráško. Pecka. To by sme si mali dať jump rav tiež. Ako vravím, ktokoľvek to vymýšľal. Fakt bohovský top. Nice. Opäť je to, by sme to mohli preskočiť. Koľko miest? O nejaké 2, o 3. On sa netrafil, ale nevadí. Takže som na tom rohu, či nie som na tom rohu? Ty mrcha, tebe za došla elektrika, že? Ja to pasom nemám napojené. Rukáš. Koľko máme ťa ličiť na kraftení. Sa to nie dosť rýchlo dojde. Škoda, tesne. Power, und dobre. Poďme pozrieť, koľko máme nakraftený pilu a zabalíme to. Presne tak, lebo to ja. To dopadne, keď ide človek gambliť unavený. Stále zavrete oči, dojebkány, and so on. Neboj sa. Tebe nejdem ubližiť. Ideme slepí se. Lepí se máte. Som len bejské. Ako vážne. Jasné, to svieti na červeno, to vidím telky, ale ja som chcel ísť sem dole. Čeknem si tento krásny, ničím nerušený vešer. Kopršit. Tým, že celkom dobre si ich nastával,
ich popraviť prekvetím. No. Počkaj. To spalovne a vedľa nich, podli. No mne to fakt nemysli. To úplne v prdeli. To spalovne, takže tady je to. Niekedy bylo. Ja vykladám toto, ja som kokot, ja som mi dal skrutky, no nevadí. No poď, ukáž sa skladík. Ach, vek. Dobre, ja to tu zabalím. Tak za 2 hodinky to púšťam určite. Poďme si čeknúť ešte upgrade do vejsky, už keď sme tu. Why not? Kde bol ten motor? Stator. 400 truhlič, 400 týchto a len toho. Dobre. OK, to nie je až tak veľa. Takže save. Confirm a zatím ľudkovia. Viem, že to bol veľmi krátky stream, ale dokonca sa nenehnevajte, lebo bravím. Potrebujem na chvíľu ahnuť. Zatím, čus.